Ahojte, moje meno je Adam Guman, som z klubu silového trojboja Westside Warriors a dnes natáčame video s veľmi zaujímavým človekom. Je to lifter, jeden z najlepších v Československu a patrí taktiež k svetovej špičke. Takže určite si prídete na svoje, kopec nových informácií a prajem príjemné sledovanie. Zdravím vás, som člen Westside Warriors a dneska tu máme prvú reportáž. Na túto reportáž som si vybral človeka, ktorého si veľmi vážim. Patrí medzi top, čo sa týka liftu, nielen na Slovensku, ale celkovo aj v Európe. Je môj veľký vzor, takže je tu Miloš Schneider, vítam ťa. Ahoj. Čau. Tak nejak si pribral, kedy som to naposledy videl. Čo ideš teraz, objemovku nejakú? Skončila mi objemovka, začala sezóna, 15 týždňov do svetového šampionátu. Takže treba makať. Rozumiem. Keď už sa tu má, tak predstav sa tým, ktorí ťa nepoznajú, keď veľa takých asi nie je, nejaké tvoje úspechy, jak dlho robíš trojboj, a nie len súťaž, ale aj trénerské, či sa venuješ len lifterom alebo aj iným športovcom a tak ďalej, tak skrátke. No, s liftingom som začal v podstate 18, nakoľko to máme v rodine, mnohí ľudia si poznajú skôr otca. Voláme sa takisto, tiež je to Miloš, ten ešte za éry socializmu podával úplne úctyhodné výkony. Doteraz má neprekonaný, tuším, bench. Tam bolo nejakých 240 kg bez dresu, podotýkam. V 110 kategórii 360 mŕtvola a tiež v 110. Jediná jeho slabina bol drep, aj keď už potom, keď sa používali tie dresy, to bolo lepšie. No a keďže mali sme fitko, videl som, ako to funguje, behal som s ním po súťažiach. Či som chcel, či som nechcel, nejak to prišlo samé. Tá genetika sa ukázala. Takže v 18 som začal ešte v Saxte, v asociácii IPF, vtedy nič iné nebolo. Tam som bol ako junior. Potom boli nejaké viac menej prestávky, lebo boli nejaké nezhody zo Saxtu. A po nejakých prestávkach som sa k tomu vrátil. Začal som si zase cvičiť a keďže tá sila proste v mojom prípade ide sama, tak som si skúsil súťaže. Naspäť som sa k tomu vrátil pár rokov dozadu. No a už to potom proste nejak išlo. A čo sa týka úspechov, takto, vybral som si Rauko najmä kvôli tomu, že tie dresy mne osobne nejak nesedia, tá technika je trošku iná. Dosť je to také bolestivé, z môjho pohľadu to strácalo nejakú tú krásu toho športu. Nevedel som si to dobre užiť. Takže vlastne preto to Rauko. A druhý pohľad na to Rauko je to, že sa mi páči, že je bežne dostupný pre všetkých ľudí. Každý, kto príde do fitka, každý drepuje, každý tlačí na lavičke, robí ten mŕtvý ťah, takže ľahko sa môže porovnať a môže si skúsiť tie výkony. Nie je to nejaký veľký problém, nepotrebuje k tomu nič. No a čo sa týka výkonov, na súťaži mám spravených 340 rep, len s bandážami. Teraz som sa začal venovať skôr už úplnému tomu Rauku, takže bez bandáží, drepnutých 320. Tlak na lavičku ako moja slabina 220 a mŕtve ťahy 360. Totálka 900 bez bandáží, 920 s bandážami. Naďalej vlastne už sa bude súťažiť len bez tých bandáží, lebo sa mi to tak trošku viacej ľúbi. Je to predsa len tej čistej sile. To som sa tak chcel aj spýtať, v podstate môj pohľad je tiež, že keď už RAW, tak v podstate pretekať RAW, že veľa ľudí si dáva bandáže na to RAW a hodí to aj 50 kg výkon, takže si zastanca tej hrubej sily, hej. Lebo ja to isté chcem povedať, že keď RAW, tak v podstate... Hej, je to proste o tej čistej sile. Tie bandáže, takto ja som bol na ne zvyknutý, čo sa týkalo súťaží a hlavne je v nich veľká psychická sila kvôli tomu, že človek má istotu, že má tie kolená zafixované, že podvedome cíti, že nič sa mu nemôže stať na tých kolenách. Áno, dokážu veľmi dobre pomôcť, keď sa dobre namotajú a máš dobrý support, tak tých 50 kg je fakt možných, len v tých bandážach dať hore, keď sú dobre namotané, ale... Dá sa to považovať už za ekvip. Dá sa to považovať za ekvip, i keď veľa ľudí to bere skôr ako nejakú ochranu tých kolenných šľach. Ako na jednej časti áno, na druhej časti fakt to ešte dokáže dosť veľa pomôcť. Takže... Viem, chápem. Ten istý má názor, preto som sa na to spýtal. No a vlastne, ak som začal potom mať to celkom slušné úspechy v liftingu,
Ľudia sa začali všímať, ak všetko ide. Začali si pýtať rady, tak či som chcel, či som nechcel, nejak sa pomaličky pritrafilo aj koučovanie. Čo sa týka liftingu, tam moc zverencov som nemal, mal som len jedného chlapca z Trenčína, ako ešte dorastenca, ale viac menej mi to viac prišlo v tých fitkách, čisto medzi kulturistami a bikinami. Takže čo sa týka zverencov, momentálne sa angažujem v SAMku, čo je naturálna kulturistika, ktorá má tiež oslovila to ideológiou, má to veľmi pekne premyslené, čiže tá čistota a krása športu, čisto držať len v nejakých suplementoch a strave, je to veľmi pekné. Človek tam vlastne potrebuje veľmi veľa znalostí, aby dokázal fungovať len v tej naturálnej ceste. No a dostal som sa k ním, začal som tam pripravovať nejakých zverencov. Všetci. Drvivá väčšina zverencov, keď nastúpila na pódium, tak bola minimálne vo finále. Takže mám tam cez majstrov Slovenska, vicemajstrov a podobné úspechy, taktiež úspechy na majstrovstvách Európy, na majstrovstvách sveta ešte nie. A koho tam? Kulturistov som začal robiť teraz ešte len pred nedávnom ako tréner. Tam mám jedného šikovného chlapca z Komárna, ktorý má obrovský potenciál. Venujem sa hlavne bikinám, model fitness, figura a mužský fyzik. Jasne. V mužskom fyziku vlastne boli dvakrát súťaže na Slovensku, dvakrát to vyhrali moji chalani. To je slušné úspechy aj trénerské. Na to, že začínaš už aj v tejto kulturistike, že 2 roky a už máš majstrov Slovenska, finalistov. Podarilo sa to hlavne kvôli tomu, že otec, jak sa tomu venoval, tak sa toho veľa nalepilo. Otcová sestra sa tomu venovala, tá vyhrala majstrovstvá sveta v kulturistike. Jasne. V rodine sme mali ešte bývalého majstra sveta v kulturistike Štefana Rosa. Tie vedomosti sa nalepili po súťažiach, aj genetika. A hlavne veľa robia skúseností. Rozumiem, však ty už si skúsený pretekár, keď vravíš od 18. Tá ďalšia vec, vravel si svoje úspechy, ešte by som rád vedel, že tvoje ciele na túto sezónu, ak si na to vieš, že si ešte neabsolvoval pretek, že chystáš top formu, mohol by si aj niečo povedať ostatným o tom? Minulý rok som mal také vážnejšie zranenie, keď mi utrhlo bicepsový sval. Pri jednej súťaži podarilo sa to dať do poriadku, v decembri bol ten svetový pohár, čo som vyhral svoju kategóriu a druhý v absolútke, ale tam som s tým výkonom nebol nejak spokojný, takže tohto roku som podradil všetko jednej jedinej súťaži, ktorá bude v novembri z majstrovstva sveta v Portugalsku. Bude to vlastne klasický ten čistý ráv bez tých bandáží, takže tam je plán prísť a pozrieť a zvíťaziť. A chcem prekonať svoj vlastný svetový rekord, čo som vlastne spravil v Bratislave. Na tom svetový pohár, to je v Submaster. Výkony zhruba odhadom. Ale netrúfa si takto dopredu vraviť? Dopredu sú 4 mesiace dopredu asi? Každopádne prekonať svoj sveťák v totále, takže určite cez 900. Taký malý sen skúsiť zobrať sveťák Konstantinovi. Tak to by bol fakt veľký osobný úspech. Snažím sa, zatiaľ čo je príprava, ťažko to nejak hodnotiť, lebo moja príprava je trošku nešpecifická, čo sa týka liftingu, ale vypadá to veľmi dobre a pokiaľ bude zdravie držať, tak to bude v pohode. To máš super, ako fakt prekonať Konstantinovca 900 cez 900. To nie každý sa môže píšiť na Slovensku, ty si váhovka do 140 teraz. Vieš, si bol do 125, ale vidím, že si taký väčší trošku. Do 125 som mal všetky súťaže zatiaľ. Prvú súťaž nad 125 s váhou nejakých 126,5 som mal v Bratislave. No a ostávalo proste sa len rozhodnúť, či ísť do 125 a trošku zhodiť, alebo to pustiť. Tak som to pustil. No a všetko sila. Momentálne čistá váha 136. Takže ešte nejaké 4 kg rezerva pre istotu. Môžeš pribrať. Pre istotu, ale treba to držať, lebo však tá suplementácia potom ku koncu tej prípravy a závodňovanie bude trošku väčšie, tak jasne, pre istotu ešte. Dobre, teraz trošku by som prešiel k tvojmu tréningu. Koľkokrát týždenne trénuješ, by som rád vedel. A tiež, či chodíš na nejaké tie tréningové rutiny, či už nejaký ruský systém, alebo ideš skôr podľa seba, keď sa za tie roky poznáš, respektíve, či ideš nejakú lineárnu periodizáciu, niečo na ten štýl? No, ja mám celú prípravu vlastne rozdelenú do nejakých 2 fáz. Mimo súťažné. Mimo súťaži robím
klasický split, 3+1, 2+1, čisto kulturistické cviky, úplne bežné, vzhľadom k tomu, že lifting je aj o tých svaloch, nie iba o pevnosti tých šliach. Takže mimo sezóny čisto svalový rozvoj, nejaká trošku estetika. Lifter nemusí byť len veľký, neforemný, proste potrebuje aj tú svalovú hmotu. No a keď sa blížia súťaže, vyskúšal som si už všetko. Korte, Ivanov, Fomin, Westside, všetky možné systémy som skúsil, ale tvrdím, aj každému to začína cvičiť, v prvom rade musí počúvať svoje telo a hľadať, čo je pre ňo najlepšie. No a týmito spôsobmi som si vlastne osvojil nejakú periodizáciu lineárnu, CCA, takže keď príde sezóna a rozpočítam si počet týždňov do súťaže, začínam na nejakých 10 opakovaniach a čím sa blíži viacej súťaž, tým opakovania sekám dole. Momentálne prechádzam z 8 na 6 a takto sa to bude pokračovať pomaličky dole, až nejaké 2 týždne pred súťažou tam bude jedno opakovanie. Takže pík tej jednotky ťažké až 2 týždne pred súťažou, Dovtedy ešte stále, bojí sa nie že bojíš, ale v podstate je ti o to prepálenie CNS-ky, predpokladám. To telo, ja mám rád tréning, mám rád to dvíhanie a i keď to nie je na nejakých extrémne veľkých váhách, tie opakovania majú svoje čaro, pretože tá celková sila sa zvyšuje, síce nezvyšuje sa ten maximálny výkon, ale je celková sila. Rozumieš, že zdanú váhu, čo bola maximum na 3 opakovania, a zrazu 4-5 a už to ti akože to nakopne, že je tam progres, vieš sa od toho odraziť. Hlavne je tam dobré, že dokáže človeka viac motivovať. Dobre, viem, ako mám maximálku a keď spravím o XY kg menej 6-8 opakovaní, je to také celkom motivujúce. Je to hlavne iné a ten sval sa ešte stále prekrvuje istým spôsobom, kdežto už keď ideš pod nejakých 5-4 opakovania, už to čisto začína byť tá hrubá sila. Jasne. A trošička tam viacej hrozia zranenia, takže nie je to až taká sranda. Oproti tým klasickým systémom, čo sú tie ruské alebo čo je Westside, z týchto systémov som si naučil jednu vec. Westside má veľmi krásne prepracovaný systém a určite všetci teraz poznajú CrossFit a veľa videí okolo toho videli. CrossFit veľa vecí využíva tiež. Jedná sa hlavne o rozdelenie toho tréningu na nejakú maximálnu silu, nejaké opakovania a nejakú dynamiku. A odkedy som sa začal venovať tej dynamike, tak ten výkon rapidne ide hore. To som sa ťa chcel akurát spýtať, chcel som ti povedať, že minule si písal, že či robíš dynamiku, ale tak som si to teraz načetol. Takže hej, v podstate ja som tiež zastanca tohto VSI systému, tá výbušná sila je potrebná predsa len aj na tej súťaži pri tých maximálnych výkonoch sa ako prvé zapájajú rýchle svalové vlákna a tie sa pri tej dynamike rozvíjajú, takže super, sám si to povedal. Ešte by som ťa spýtal, spomínaš mi, že a vlastne každý to vraví, že všetko je o strave, či vieš povedať, že ako vyzerá tvoja strava, či už v príprave, alebo keď si mimo prípravy, či sa na to tiež tak sústredíš? No, mimo prípravy väčšinou na to kašlem. To celá objemovka kvázi, čo je zaužívaná medzi ľuďmi, je jeden veľký taký mylný omyl. Objemovka v podstate znamená to, nechce sa mi držať strava, žerem čo chcem a nedávam si pozor na nič. Nedá sa povedať, že tie svaly vtedy rastú vyššie, je to len kvázi nejaký odpočinok mentálny. Keď sa tá strava drží a to drží vlastne nejaký jedálniček, vtedy to všetko pracuje o 100% lepšie, pretože to telo dostane presne to, čo má, neplýtva surovinami, neukladá sa zbytočne tuk a tá regenerácia je o mnoho lepšia. Takže čo sa týka z tej stravy, momentálne sa snažím byť od nejakých 4,5 do nejakých 5200 kalórií na deň. Z toho nejakých cez 300 gramov bielkovín, okolo 600-700 gramov sacharidov, okolo 100 tuku. Takže mám to nejak tak rozplánované, takže ráno keď stanem, začínam jesť, večer keď si lahyňam, končím. Lebo tých kalórií je celkom dosť, takže zhruba ráno 200 gramov vločiek, 50 gramov proťaku, mlieko a potom sa to bude ťahať. Vlastne teraz, ak si vravel, koľko ideš gramov na kilo, tak mi to vychádza 2 gramy bielkovín zhruba u teba. A teraz, keď som si tak zamyslel, tak poznám veľa chlanov. V podstate ja mám svoj názor na to, že bielkoviny áno treba,
ale veľké množstvo je viac na škodu ako na užitok. Takže u teba jaká tá hranica, tie 2 gramy, alebo jak by si to aj odporučil ostatným? Ani tak ohľade tých gramov. Snažím sa, aby tá zložka tých bielkovín v tej strave bola okolo 35%, čo je celkom také vyhovujúce. Čo sa týka bielkovín, je to dosť také špecifické. Veľa bielkovín je na škodu, hlavne kvôli tomu, že zaťažujú trošku systém a bielkovina ako taká je v podstate len stavebná látka. Takže potrebuje mať dostatok stavebnej látky, nie zase prehnane moc. A k tomu treba dostatok energie k tomu, aby si túto stavebnú látku využil a len s tom neplýtval. Jasné. Takže veľa málo bielkovín, je to veľmi individuálne, veľa kulturistov funguje na systéme málo sacharidov, veľa tukov, veľa bielkovín. Je to všetko len o tom, ako spoznáš svoje telo a ako si nájdeš to správne pre seba. Ja rozumiem, ale poznáme pár kulturistov takých, ktorí nejdú ani tie sacharidy, nejdú ani tie tuky a pozriem jedálniček aj tam kvantum bielkovín. Ako mám na to názor, že telo to nemá šancu využiť a myslím, že či už akúkoľvek inú suplementáciu, tak maximálne tie 2 gramy aspoň ja odporúčam. Niekedy aj to... Dá sa, záleží veľmi na tej suplementácii. On veľa bielkovín dokáže hrozne veľa človeku aj uškodiť, hlavne kvôli tomu, že telo, keď nemá dostatok paliva, čo je sacharidy, tuky, začína metabolizovať tú bielkovinu, začína to premieňať a vlastne pri tej práci dochádza k tomu, že telo získava veľa glukózy a má veľa tej energie a začína sa dokladať do tuku, takže niekoho to dosť škodí. To som sa chcel inak, keď sme pri tej strave bielkovinách, odbočíme trošku od liftu a stravy tvojej, keďže trénuješ kulturistov. Akým odporúčaš diety? Lebo teraz sú 2 druhy. Jeden druh je ketogénna dieta, teda bielkoviny, tuky, minimum sacharidov. Iní v podstate idú starý systém, v podstate sacharidové vlny a podobne, ktoré už je tu 50 alebo neviem koľko rokov. Ty čo si odporúčaš? U chalanov robia niektorým veľmi dobré tie sacharidové vlny. Keď si ich vyskúšajú, zistia áno, nie. A veľmi dobre aj tá keto funguje, kdežto ale trošička tá hmota není potom taká hustá, nie je taká pevná. Skôr ja preferujem nejaký percentuálny základ tej stravy a hrať sa s tými percentami zloženia, čiže bielkoviny, sacharidy, tuky v širšej takej príprave, trošku pozvolnejšie. Jak sa blíži súťaž, tak pomaličky nanižovať sacharidy, navyšovať trošku tuky, navyšovať trošku bielkoviny, zmeniť tam ten pomer a už len proste čakať, čo to telo ako odpovie. V podstate, keď sa znižujú tie sacharidy, tak dostaneme sa blízko k tej ketogénej diete. Ono potom úplne už blízko pri tej súťaže už v podstate áno. Takéto sa tam využije, lebo je veľmi, veľmi účinná. Preto sa na to pýtal, lebo napríklad ja ako tréner, keď mám klientov, respektíve klientky, tak u nich je veľmi obľúbená hlavne táto ketogénna dieta. Nemusia tam tak počítať, ako pri tých vlnách. A hlavne pri tej ketóze alebo ketogénnej diete automaticky prvý týždeň ide preč voda, už ľudia sú spokojní, prvé 3 kg dole a tak dokážu aj 10 kg dole za mesiac. Preto som sa ťa pýtal, že čo preferuješ. Lebo tvoje názory si ako vážim tiež a verím ako skúsenejšieho. Není moc dobré nejak ťahať ľudí do nejakej diety. Treba ich skôr naučiť, ako sa správne stravovať, ako mať dobre spravený jedálniček, ako by mali fungovať na nejakých kalóriách, aby vedeli, že aha, keď sa budem stravovať na nejakom takomto množstve, v takomto zastúpení percentuálnom, viem, že nepriberiem. Alebo viem, že priberiem, alebo viem, že schudnem. Takže hrať sa s tým a držať takú normálnu zdravú stravu. Rozumiem, takže... A ešte taká vec, keď sme pri tej ketogénej cheat day, jednoznačne si odporúčaš tam, lebo niektorých poznám, idú to bez toho, iní ho dávajú raz za 2 týždne, iný raz za týždeň. Ja osobne to odporúčam každý týždeň, lebo predsa len človek už po tom týždni bez tých sacharidov je taký, v podstate aj nepoviem ani jeden deň, ale väčšinou to robím tak, že od pondelka do piatku a sobotu nedeľu na ten cheat day a tak sa na ten víkend dokážu nabiť energiou, že... Pre tie svaly áno, vo všeobecnosti telo, z môjho pohľadu, keď som sa stretol s jednou odborníčkou na výživu, tam mi to vysvetlila trošku iným spôsobom, čo sa týka vstrebávania buniek, že ten cheat day v podstate telo ako keby trošku ublížil v tom, že telo niečo nedostáva. Zrazu mu to dám a ono má tendenciu si to odložiť. Jasne, rozumiem. Takže niekedy to dokáže byť aj dosť na škodu a niektorí tí ľudia, ktorí po tom cheat day začnú zase makať, prvé 2 dní sú také dosť zlé.
cítia sa veľkí, cítia sa spuchnutí, tuční, zavodnení. Proste je to len z toho, že Líkovne sa natlačí do stolov, jasné. Takže niekedy to dokáže byť trošička na škodu, ale... Z hľadiska psychiky to je veľmi dobré. A ešte posledná otázka, predtým, ak pôjdeme cvičiť. Na Slovensku je strašne veľa federácií, strašne veľa lifterov, strašne veľa klubov, majstrov Slovenska. A keďže si lifter, ktorého si vážim aj názory a jeho názor má význam, čo si myslíš momentálne o tejto situácii v lifte na Slovensku? Taký tvoj názor? To, že sú rôzne federácie a potom jedna špecifická, to IBF vždy bolo iné aj bude iné, oni majú trošku iné názory a sú trošku iní. Čo sa týka toho zvyšku, je trošku na škodu, že to je roztrúsené. Veľkým vzorom v tomto nám môžu byť Maďari, ktorí majú všetko spojené pod jednou asociáciou. Každá tá asociácia má trošku pozmenené pravidlá a každá sa snaží tým lifterom nejak výjsť v ústrety. Na Slovensku som súťažil GPCčko, VPCčko, IRPčko, vo VUAPku som mal, tuším ani nemal súťaž. Nebol si minulý rok v Nemecku? Nie, na VUAPku som nebol. Nebol si. Je to také, je to škoda, že to je roztrúsené. Ideálne by to bolo, keby sa to nejak držalo spolu a keby sa vlastne tie súťaže, nie že bojkotovali, ale keby sa pripravovali takým systémom, aby dokázali tí pretekári využiť majstrovstvá, keď už teda majstrovstvá Slovenska v každej federácii, alebo spraviť jedných majstrovstvá také centrálne, lebo predsa len 10 súťaží za rok je dosť náročných. U liftera, dobre, u benchov sa to dá celkom pripraviť, ale u liftera je to trošku namáhavejšie, predsa len to je trošku ťažšia záležitosť. Takže keby tam bola nejaká kooperácia a trošku väčšej spolupráce, by to vôbec nebolo na škodu. Chápem, že sa tam v určitých veciach nedá, alebo proste viem, aké sú tam problémy, ale nájsť nejakú spoločnú reč a trošku výjsť v ústretí tým pretekárom by bolo fajn. Ako môj názor je tiež taký, jedný majstrovstvá Slovenska, akože podľa mňa všetky tri federácie, ktoré sú open, majú veľmi podobné pravidlá. A myslím, že spoločný, aspoň to Slovensko by sa fakt zvládlo a bolo by to super. A čo poznám pretekárov, poznáš ich aj ty, Kopo, poznám ich aj ja, sme dlho v tomto športe. Každý by to chcel v podstate, len bohužiaľ, ale v podstate zdieľam tvoj názor, je to veľká škoda, bolo to fakt pekné. Spraviť majstrovstvá Slovenska a vlastne ten človek mal titul vlastne zo všetkých asociácií, bolo by to fajn. Mal by to väčšiu hodnotu ten titul, a ešte aj to chcem povedať, vravel si o tej náročnosti súťaží. V podstate fakt, a ja ako pretekár chcel by som si zasúťažiť tam, ale keď potrebujem, že každý týždeň je pretek, proste nedá sa to a preto si človek vyberie to svoje a je to také náročnejšie a hlavne ako organizátor preteku, organizujem raz ročné pretek, teda začal som minulý rok prvýkrát a je náročné vybrať termín, lebo tri federácie, každá majstrovstvá Slovenska v tlaku, v trojboji, proste nemožné a vravím, je to na škodu, takže tak. Je dosť. Dobre, takže díky za rozhovor, ideme na tréning, dneska si tu s Milošom dáme mŕtve ťahy, poviem vám metodiku tohto cviku, ešte predtým vám ukážem suplementáciu, vysvetlí, takže majte sa, tréning deadliftov v ďalšom videu. Si tu rozoberieme suplementáciu, ktorú Miloš berie pred tréningom a počas tréningu, tak Miloš opíš to, že čo si tu teda všetko miešaš. Predtréningovka. Počas sezóny u mňa jednoznačný mezomorf, na Slovensku bežne nedostupný. Mixujem do toho adenozín trifosfát a pridávam tabletky inozinu. Je to všetko kvôli tomu, aby energia rýchlejšie pracovala, aby sa to rýchlejšie premienialo na to ATPčko, aby bol dostatok sily a svalový glykogén tým pádom neutrpel. Tuto teraz miešam od Cytosportu Intrapower, to je vlastne predtréningovka s počas tréningovkou. Sú tam nejaké trošku aminokyseliny, citrovín, bežné veci, ktoré sú v predtréningovkách, ale je to vhodné na počas tréningov na doplnenie energie. Potom ešte BCAčka práškové, zvlášť do fľaše, aby sa doplňali, aby sa neoslabovalo svalové vlákno, aby neprichádzal katabolizmus. Tým BCAčkám, prepáč, že ťa preruším, aké odporúčaš dávkovanie? Hľadom aj na kilo, predsa máš viac kilek. Väčšina ľudí, čo cvičí? Čo sa týka BCAčiek, 10 gramov počas tréningu úplne stačí, pokiaľ sú to tabletky 5-10 gramov pred, alebo 50 gramov po. Počas toho tréningu to je podľa mňa trošku lepšie, lebo
tie BCAčka, keď sa doplňajú priebežne, dokážu podľa mňa lepšie trošku zaberať. Rozumiem, dobre. Ďalej, teda máš toho viac, či to je všetko? No to sú potom už iba po tréningu glutamín, AMBčko a nejaké vitamíny, BCAčka, to je všetko. No vravel si, že po tréningu aj tento doplnok je tvoj obľúbený, že fakt tréningu... slovo, lebo dnes mi ho odporúčil, ako skúsil som ho na jara, výborná vec a už tiež je na ho dopustiť. Takže fakt po super. tréningu každému veľa odporúčam rehab od Mutantu. Úžasná vec, vzhľadom k tomu, že sú tam rýchle sacharidy, pomalé sacharidy, je tam kompletná zmes BCAčiek, je tam kopec kreatínu, hlavne je tam klbovka, celkom dosť veľkej zmesi a po tréningu, keď sa telo dostane do toho inzulínového okna, tie veci úplne perfektne strebáva. Takže tá regenerácia po tom tréningu je extrémne rýchla. O mnoho rýchlejšie, ako keď sa bežne dodáva nejaký maltodextrín alebo hneď sa pije nejaký proteín. Má to všetko čas, ten rehab dokáže spraviť fakt zázraky v tých prvých 15-20 minútach po tréningu. A toto je vlastne všetko suplementácia, čo sa týka pred tréningu, počas a po tréningu. A ešte mimo tréningu, jak si na tom? Mimo tréningov klasické aminokyseliny, ja uprednostňujem hovädzie, lebo ten spektrogram tých aminokyselín je trošku lepšie ako pri tých sevátkových. Ďalej počas dňa buď Oxid Expander od Aminostarov alebo Nitrix od BSNK, aby to krvné rečište bolo trošku viacej roztiahnuté, aby tie živiny strebávali lepšie. A počas dňa len také väčšie množstvo tých aminokyselín. Čo sa týka nejakého proteínu, v mojom prípade len čisto po tréningu, nejakých 50 gramov. Po prípade, dneska som si nezobral, tak dneska len niečo takéto, Jasne. Čistý izolát vo forme džusu. Tu sa hneď strebe vlastne po tréningu, je najlepšia možnosť. Základ je ale strava, takže u mňa tých bielkovín v strave viacej, u tých suplementov menej. Jasne, rozumiem. Ja tiež proteín jednoznačne iba po tréningu. Dobre, tak ideme na tréning a môžete si ho pozrieť v ďalšom videu.